Ahoj všetkým, vítam vás pri sledovaní ďalšieho môjho videa a dnes vám predstavím môjho syna Jakuba a budeme kovať spolu čepel, aby ste videli niečo z progresu. Takže ja si otočím kameru tak, aby sme na Jakuba videli. Ahoj. Tak toto je Jakub, on bude dneska vlastne kameramanom, on to bude celé točiť. Je to v rukách 9-ročného chlapca, ja mu dôverujem, on je veľmi šikovný, takže ja verím, že to video v pohode zvládneme. A dneska si vyberieme kladivečko, ja ich tu mám hromadu, to sú aj moje spomienky na cesty po svete remeselné. A dneska si ale vyberieme tohto môjho krásneho hamríka, ktorým budem vlastne kovať celú čepel. Čepel budeme kovať aj pod strojom, aby sme to nemali na hodinu, respektíve aby sme to urýchlili. Takže ja to teraz zverím všetko Jakubovi a verím, že toto videjko nám dobre dopadne a že vlastne si ho užijete tak, jak my. Tak, tuto máme výhničku. Jakubko, nech sa ti páči kameru. Prosím ťa, žiadne gombiky nestískaj. Hej? Áno. Daj si to na ruku, v pohode. A ideme ohrievať. Tak. Super. Takže jakujem vlastne 90% vecí na čiernom uhli, 90% vecí čepeli, vlastne všetkých prípravkov k tomu, čo potrebujem pre moju remeslu. A nakoniec videa, keď nám vyjde čas, zakalíme jednu sekeru, ktorú som dostal ja som ju dostal som ju na to, aby som skúsil, či sa vôbec dá zakaliť, lebo je strašne mäkká, ale to urobíme úplne nakoniec. Takže my si to zohrieme a prvé kovanie spravím na stroji. To znamená, pod bucharou si vytiahnem základný profil na čepel a potom si ukážeme niektoré postupy, to znamená vykovanie špice, ostria a takisto trňa. Ja vám aj poviem, ako robiť trň, keď nemáte na to žiadne prípravky, máte na to len kladivo a kovadlinu, lebo nie všetci máte dielňu zariadenú, tak ako mám trebárs ja, alebo niektorí iní kolegovia, nožiari, profesionáli. A toto video by vás malo naučiť taký hrubý základ. Pre niekoho to budú samozrejme veci, pre niekoho to budú novinky a niekto si v tom nájde niečo, čo mu môže pomôcť pri tom, ako si tú prácu uľahčiť. Takže pôjdeme si vytiahnuť ten základný profil pod buchar. Za chvíľočku to máme zohriaté, ja si to ešte očistím. Máme tam troška vzduchu. Už mi to opeká tvár, tak si stlmím plamene. A tým pádom mi aj vnútri v ohni vlastne zvýši sa teplota. No, krásne mi to prišprklo, snad sa nám to nebude lámať. Takže máme tu profil cirka 16-18 asi na 5 mm. Z toho si vykujeme teraz špičku a budeme pokračovať na čepeli. Ja si tu vymením prípravky, dám si útinku a vypneme si stroj zatiaľ. Takže toto už budeme mať. Áno, už to máme. Tu
teraz si odsekneme kúsok. Jakubko, chod troška ďalej. Dobre. Dobre. Prečo sme si ten kúsok usekli? Usekli sme si ho preto, aby sme tie vlákna v tej oceli, tie zrná, ktoré natiahneme tým kovaním, aby sa nám nezmrštili, aby sa nám oceľ neštiepila na konci. A teraz si ho krásne takto zahneme. Niektorí v tomto so mnou nemusia súhlasiť, ale takto krásne sa vám podarí tú špičku urobiť. Má to fantastický tvar, ide to veľmi rýchlo. Alebo poďte naspäť, dievčatá, poďte. Prišla moja žena s manželkou, neprišla, prišla moja manželka s dcerou. Papa ima dvinu, ja som papa ne, a ja som papa... Viete, že Tamarka papala zbrzdinu, ja sa s nimi lúčim, čaute a musíme kovať ďalej. Ahojte. No poď. A teraz si dotiahneme špičku. Ja si tam vždy na konci nechám takýto tú fajočku. Poď bližšie s tou kamerkou. Tú fajočku si tam nechám, ktorú potom odbrúsim a tie zrná sú tam, tá štruktúra je tam pekne uzavretá, takže by sa vám nemala rozchádzať už vlastne pri doťahovaní toho noža. Teraz si to celé odsekneme. Vyťahneme si trň. A potom si dopujeme vlastne zvyšok čepele. Toto bude čepel na jednoduchú filečku, aby ste jednoducho videli len ako to efektívne a rýchlo urobiť. Samozrejme, niektorí si poviete, má búchar, ide tu raz, dva, ale ono, keď sa to naučíte robiť aj ručne, tak to máte za chvíľočku. Ja začnem ten trn robiť pod bucharom. Potom si tu nájdem kúsok železa a ukážem vám, ako si ten trn predpripraviť len čistou rukou. Takže ideme k tomu stroju. Máme to predchystané a teraz vám ukážem, ako efektívne a rýchlo natiahnuť ten materiály. Dáme na bok. Dobre sa pozrite, ale kde to budem robiť? Nebudem to robiť na rovnej ploche, ale tu na tom oblom rovinkovačmi. Ide to naozaj rýchlo. Veľmi dobre, teraz si ho troška zrovnám.
trošička vyťahneme tú čepel, máme ju asi 5 mm hrubú a keďže toto má byť malá finečka, tak si ju potiahneme na šírku, aby to malo nejaké 3,5 mm. No a spravíme to pod strojom, len čisto z časových dôvodov. Na to, že budeme ťahať ostrie a potom si to celé vlastne krásne zrovnáme. Je to tenučké, ešte to dostane na hĺbku troška menej. Takže pre tento moment ja si už len stroj vypnem. A jednoducho ono to občas aj popáli. Troška to očistíme. Hopa. Si dáme taký prípravoček, aby som si to mohol viacej prehnúť. Nakoľko keď budeme ťahať ostrie, tak sa nám tá čepel vyrovná. Ešte tu máme takú malú vlnovečku, neviem, či to vidíte, či je dosť svetla na to. A toto teraz zrovnáme kovaním a máme prichystanú vlastne čepel na také malé púko. Fakt je to chvíľočka. Samozrejme, je pravda, že ja mám ten búchar na to, ale neviem ani koľko času nám to, ako dlho nám to trvá. Odfarujem to pekne, tú špicu. Tak už to len vyrovnáme. Tak ešte si zrovnáme trň.
Takže takto. Od tejto strany. Odtiaľ ja to otočím. Len odtiaľ máme viacej svetla od tých okien, vieš. Ešte sa pozrieme, či tá čepeľ nie je krivá. Výkovok je pomerne rovný. Ešte musíme tuto na špičke troška zrovnať ostrie, ale ostatok nám už vybaví brúska potom, priatelia. Takže malinko to ešte zohrejeme. Vyhodím si potom cunder z výhne, lebo oheň nám tu horel skoro 3 hodiny predtým, než sme začali točiť. Bože, nazvať sikorka sisličatá. No a ja verím tomu, že Jakub to zvláda, lebo robí všetko tak, ako sme sa normálne dohodli. Pred natáčaním. Ja už len to ostrie tu sa pokúsim vycentrovať. A máme to približne v strede z každej strany. Takže toľko to ku kovaniu čepelí. Toto je čepel na malinké puko, respektíve na nejakú takú pinečku. A ja si myslím, že vám to niečo dalo. Ja si vyčistím výhňu a ukážeme si, ako si stiahnuť trň bez buchara jednoducho ručne. Dáme si na to väčšie kladivo, hoci ja by som to spravil aj tým kladivom, ktoré som mal v ruke, na klinke. Ale predpokladám, že tak malé kladiva málo kto z vás používa. Jakubko už robí záber na vercajky, budeme vyberať za chvíľočku. A toto sa nám spravilo vo výhni asi za hodinu horenia. Takže tu dáme si, ja si vyberiem, nie je o nič väčšie, keď ich porovnáte tie kladivenká, s ktorými som robil. Ale má troška viacej na váhu. Má tam nejakých 100-150 gramov na váhu viac, čo mne stačí na to, aby som tu efektívne vedel vykučiť. Vlastne to, čo vám chcem ukázať, musím si tu pozrieť niečo, z čoho by som to mohol urobiť. Keď nič, tak si predchystáme vám tu. Predchystáme si materiál na to. Dáme si z druhej strany, ohrejeme toto a predchystáme si postrojom materiál, aby ste videli, ako efektívne si vykovať vlastne ten trn, lebo to je najväčšia robota na celej čepeli z toho hrubého materiálu stiahnuť na tak tenký. Túto čepielku si odložíme sem, toto kladivenko odložíme, dáme na miesto. Ešte nám nebude treba. Kladivo nám treba, toto nám už nie je treba, to si dáme sem. Tu sa nám už ohrieva dobrý kus železa. odseknúť, lebo mám tam také navarence na tej štangli. Totiž toto používam ako rúčku k damačkom, keď kujem damačky, tak to bude zohriaté. Očistíme to.
môžeme ísť pod stroj. Ja si zase vyťahnem ten taký profil 20 na 5 mm. Väčšina z vás, ktorí robíte a kujete čepele nátrň, osadáte ich nátrň, robíte finky alebo akékoľvek iné nože, ktoré sú osadené nátrň. Nemáte stroj, nemáte žiadne prípravky na to, aby ste si to presne odsadili, tak ja vám ukážem, ako sa to dá spraviť len pomocou kladiva. Hlavne je to pre tých, ktorí nemajú nejakú kovácku za predprípravu, respektíve školenie alebo málo skúseností. Niektorí kolegovia so mnou nemusia súhlasiť v tomto, čo ja teraz ukážem, ale každý si to remeslo troška prispôsobí k sebe a na ten svoj obraz, respektíve na to, ako to najlepšie človeku funguje. Za chvíľku to budeme mať ohriaté, ja si len vypnem ten stroj, že nebudeme potrebovať. Nebojte sa to zohriať, dajte si pozor, aby vám, toto je železo, z čoho to budem teraz kovať, ale keď to robíte z ocele a keď to prepisknete, tak sa vám to uloví. To znamená, ten ohrev, keď to preženiete, prepalíte to, tak vám tá oceľ odpadne. My si tu urobíme malú značku, že asi odkiaľ pokiaľ, urob detail na to. Vidíte ten zásek? Dobre, a teraz urob mi záber na kladivo. Chalani, všetci vidíte, kladivo má hrany. Budeme kovať hranou. Prosím vás pekne, keď to máte ostré, obúchané, obrúste si to pekne do obla. Ten rádius není úplne dôležitý, že ktorý rádius, každému vyhovuje rádius iný, ale proste nemajte to ožuté a už vôbec to nemajte ostré. Ja si dám znova ohriať ten materiál a ukážem vám, ako si vyťahnuť ten trň. Hej, keď sa pozriete, chlapi, tak vidíte, na malom kladive mám malé rádiusy, na veľkom kladive mám väčší rádius zabrúsený, ale vždy to mám zabrúsené, obrúsené, nech to nemám pokúsané, pohryzané a dobúchané škaredo. Takže máme značky zase na gulatom hrote a budeme kovať hranou, chlapi. Vidíte, čo to robí? Môžete aj tu, ale hranou do toho. Kde máme značky? Značky máme tu. Krásne vidíte, ako ten materiál lezie.
Takže odchádza mi to od tých značiek a poviete si, že to není odsadené od toho, ale tie značky vám slúžia na to, že keď si to dáte vyžíhané do zveráku a zaberiete tam dvakrát pilníkom, máte odsadenie perfektné, máte tam urobené odsadenie a dostatočne mocný trň na to, aby sa vám čepel na trni neulomila. Nakoľko vidím, častokrát tam máte strašne tenučké trne pri tom kovaní a nerobí to vlastne dobrotu pri celej konštrukcii od čepele, respektíve pri pevnosti noža. Takže takto efektívne si viete urobiť ľahko, jednoducho trň, bez toho, aby ste museli použiť stroj, respektíve ako ten stroj nemáte, tak ho nepoužijete, máte len kladivu a kovadlinu, viete si to takto urobiť a hovorím naozaj, tu potom stačí už len zabrať párkrát pilníkom, odsadiť si to o 2-3 mm nižšie a máte dostatočne pevný trň a takisto tam máte dosť materiálu na to, aby vám záštita nevybehla von z toho, alebo aby vám respektíve na tom dobre držala. Teraz si dáme tú sekeru, ja sa s vami rozlúčim, bol som zadýchaný, zafúčaný a potrebujem šiť nejaké puzdierka. No a ja verím tomu, že videjko bude dobre urobené, klieštiky, na to si vezmeme. Tu máme. Hej, skúsime si ju, či vôbec bude dobre, či sa bude dať zakaliť. Uvidíme, z čoho to je vyrobené. Stiahneme si, nakoľko nepotrebujeme taký veľký hic tu na tom ohni. Budeme kaliť asi len centimeter ostria, nakoľko